kategórie. Pozor na výkon a podolej. Zaťahni si ho, zaťahni ho na zem. Nič, pán, nedržíš a to je nič. Pozor, pozor, ruky. Podrž si ho, poď. Lamo pás, zakroč to. Nedržíš a to je nič, Maťa, to je z ramena. Pekne. Pozor, točto, Pavel, točto, nedržíš a nenechaj sa chytiť do gilotíny, hej? Pozor, nič, to je nič toto. Nič, to je nič. Tu sa už bojuje aj na zemi. Samozrejme, publikum má povolené, ak má svojho borca, hecovať. Poď, nič je to v pohode. Dýchaj, pohode si. Nenechaj sa chytiť za krk, dobre? Máš tam pomaly gilotínku, pomaly ťahaj. Pavel, vyťahni si najprv tú nohu, vyťahni to a skús to otočiť, hej? Nič, to je nič, drž to, pozor, nenechaj sa chytiť za krk, hej? Pozor, nenechaj sa chytiť za krk, drž to, si v pohode, nič sa nedeje, si OK, nič to není, tak to ťa nedostane, poď. Poď, nič, drž to, nič sa nedeje. Poď, pohode, dýchaj, len sa skúsi tú nohu vyťahnuť, otvor to, vyťahuj tú nohu. Pavel, už mala byť von tá noha. Poď si v pohode, vyťahuj tú nohu, poď. A hlavu, vyťahuj hlavu už, poď, vyťahuj to. A uderi, poď, uderi, poď. Poď ešte uderi, poď. Paviel, pohode, drž to, vyťahni tú nohu, aby si nechytil, dobre. Pozor, zádu zo. Paviel, pozor, drž to. Zapás, Andrej, zapás. Bio. Klepe. Takže MMA kategória, prvý zápas. Normálne sa bojuje dvakrát po 3 minúty, ale v tomto prípade videli sme úder do ringu. Že máme jasného víťaza, máme ich tu, takže víťazom tohto duelu sa stáva Pavel!